Ahoj, ja som Boro, tu je Dalo a my sme si pre vás pripravili tier list na prísady na pizzu. Začneme s ančovičkami. Kámoško, nikdy som to nemal. Čo to je? To sú rybičky, nie? Rybičky, Dčko, poďme ďalej. Slanina, S-tier. Kámo, Esko, to je... Čo to je? Barbecue chicken. Nikdy som to nemal. Dáme Bčko, znie to zaujímavé. Môže byť. Bell peppers. Ako ja nie som fanúšik, takže ja by som to dal na D, ale neviem jak ty. Dčko idis. Kanadská slaninka, no ako... Zase, ja by som dal S-tier, už len za to, je to slanina, proste bacon, tak ide Esko. Korn, kukurica, Insta Esko. Poďme ďalej. Hamburger. Tiež som to nikdy nemal, ale za mňa, ja mám taký názor, že asi hamburger a pizza, neviem. Možno to ide dokopy, ale príde mi to také, že... Dal by som Cčko, ale vyskúšal by som isto. Šunka, Esko, Insta. Italian sausage. To je co? Neviem, tiež by som to dal na... Neviem, všetko, čo je mesové, tak sa proste hodí. Mimo ryb. Jalapeno, tiež by som dal Esko. Dobre, ja som tu. Cibola Esko, poďme ďalej. Pepperoni asi tiež. Ananasík. Neviem, aký máš na Ačko určite. Ja by som dal tiež... Mne sa to páči. Ja by som to tiež dal na Esko, lebo proste OK, niekto to nemá rád, že proste sú tam, neviem, a to akože sú to nevyskúšali nikdy, vieš. Áno, ale mne to chutí akože a proti chutí žiaden disputát, či jak sa to volá. Disputát. Neviem, jak sa tomu nadáva. Zase dictionary, povedz čo. Extra cheese, Esko. Nemám rád. Kámo, sír, Nemám Esko, rád veľmi totálne, toho nepočúvaj. Ja nemám extra to hnedaj sír, na Esko. rád, ale tak... Nemá názor, Ako... nemá dobrý názor. Dal by som Ačko, musí byť sa v strede. No olivy, Bčko a huby. Keď sa huby spravia dobre na tej pizzi, že to nie je celé mokré, že nie sú zmrazené a potom je tá pizza celá mokrá, tak sa dá, že na Esko. Ja by som dal A. Väčšinou to pokazia, takže B. Ja by som dal A. Daj A. Dáme Ačko. A ten sír to je akože veget, že to je na Ačko. Proste sír bez pici není pizza. Tak ale veď to je extra cheese, to není že cheese, to je že extra cheese. Ty by si mal normálne, že pizzu so sírom a ešte by si namáčal do síru. No, pozrieme sa na teba. Sírik, proste kalórie, bielkoviny, srandičky. Je to vidno.